Moje meno je Tomáš Porubský, som realitný makler a dnes vám ukážem tento rodinný dom. Nachádza sa v meste Bratislava, konkrétne v mestskej časti Rača, ktorá dokonale spája výhľad na Bratislavu a taktiež dokonale prepojenie s prírodou. Tento rodinný dom je v skutku prémiový a originálny. Už len tým, že má vyhrievaný bazén, výrivku, dve sauny a aj vlastný výťah. Ak sa chcete dozvedieť viac, tak nasledujte moje kroky a pozrite si toto video. Tri spálne. Obývacia izba s rozlohou 57 m štvorcových. Hala s biliardovým stolom. Kuchynská linka značky Bluthal so stavanými spotrebičmi značky Miele. Dve kúpeľne, fínska párna sauna, výťah, súterén s posilňovňou, vyhrievaný bazén, masážna výrivka, trojgaráž, letná kuchynka, vyvýšený záhon na pestovanie zeleniny, pozemok o rozlohe 23 árov a rodinný dom má užitkovú plochu 285 m štvorcových plus súterén s 223 m štvorcovými a terasy o celkovej rozlohe 132 m štvorcových. Dámy a páni, toto je inteligentný rodinný dom, ktorého poslaním je vytvárať dokonalé rodinné zázemie na tej najvyššej úrovni. O jedinečnú atmosféru rodinného domu sa postaral architekt Pavol Genzora a následne o jej dotvorenie sa pričinila architektka Dana Mušecová. Vznikol z toho jedinečný koncept rodinného domu, ktorého interiér vyžaruje majestátnosť, luxus, vyberavý vkus a to aj vďaka vysokým stropom o výške 3,3 metra. Interiérové dvere sú vďaka vysokým stropom výrazné, robustné a taktiež im sekundujú francúzske hliníkové okná značky Schüco, ktoré sú rozmiestnené z každej časti domu a privedú vás priamo na terasu. Detaily a akosť robia tento dom príťažlivým. Či sú to drevené parkety, keramická dlažba, obojstranný biokrb, presklená kúpeľňa spojená so spálňou, ktorej dominuje veľký šatník. Aj keď má pozemok 23 árov, tak nenájdete na ňom hluché miesto. O návrh dizajnu záhrady sa postarala architektka Lucia Daňová, ktorej úlohou bolo vytvoriť prostredie, ktoré vás dobije energiou. Čerešničkou na torte je určite krytý a vyhrievaný bazén s rozmermi 8x4 m, kde si môžete pohodlne zaplávať a ak by vám to bolo málo, tak výrivka značky Jacuzzi vám poskytne relaxačnú masáž, kedykoľvek to budete potrebovať. Osvetlenie interiéru a exteriéru, teplotu vzduchu, teplotu vody, hudbu v každej miestnosti alebo nastavenie žalúzií si prispôsobíte podľa vašej nálady. Tento rodinný dom je plne inteligentný a môže kopírovať vaše potreby o akomkoľvek čase. Súterén rodinného domu sebe ukrýva okrem telocvične aj technické miestnosti, kde je mozog celého rodinného domu. Všetko má svoje miesto. Okrem technického vybavenia je tu garáž pre tri autá a súterén rodinného domu spája vlastný výťah, čiže nákupy vždy pohodlne vyniesiete priamo do kuchyne. Ak hľadáte bývanie, od ktorého očakávate pohodu, kľud a zároveň dostupnosť mesta s dostupnosťou prírody, a očakávate od rodinného domu prémiové materiály a ten najvyšší komfort, tak si myslím, že tento rodinný dom bude pre vás tým pravým orechovým. A dohodnite si obhliadku a zavolajte mi na moje telefónne číslo alebo mi pošlite e-mail. Teším sa na naše spoločné stretnutie.